Patríš aj ty medzi ľudí, ktorí si neuvedomujú pri pozeraní sa na ceny bytov tento dôležitý parameter? Väčšina ľudí, ktorí hľadajú byt, sa orientuje na jeho celkovú cenu a teda pozerajú, koľko vo finále za byt zaplatia. Je tu však jeden veľmi dôležitý parameter, ktorý neustále prehľadajú a k tomu si dáme aj modelový príklad. Dvojizbový byt, ktorý má 65 m2 a cenu 180 000 eur, je vo výsledku lacnejší než dvojizbový byt, ktorý má 54 m2 a cenu 175 000 eur. A prečo je to tak? Ide totižto o cenu za 1 m2 plochy a teda v prvom prípade zaplatíš za 1 m2 2769 eur, pričom v druhom prípade zaplatíš za 1 m2 3240 eur a to je naozaj zaujímavý rozdiel. Pri hľadaní nehnuteľnosti sa teda vždy pozeraj aj na tento parameter a nenechaj sa zlákať len na prvý pohľad super vyzerajúcou cenou, ktorá ti však chýbajúce metre štvorcové plochy nevynahradí. No a ak chceš vidieť všetky moje ďalšie videá, tak určite hoď follow.